Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dneska som chcel ísť pozrieť nejaké reštaurácie, tuto v Japonsku, v Osake. Aby som nebol sám, aby sme spoznávali aj iné kultúry, zobral som si za sebou pekné dievča, ktoré som spoznal včera. Ja ju prezývam Haluška, ale ona sa volá Haluka. A ona ma zobrala do What's the name this restaurant? I forgot. Torikitok. OK. Tak sme v takej reštaurácii, tú cestu tu sme si objednali nejaké jedlo. Asi do 30 sekúnd nám urobiť objednávku, nám prišlo toto bytie, ktoré sme si tiež objednali. A pôjdeme si pozrieť teda nejaké miesta. Ona musí ísť o 2 hodiny do roboty, do baru, kde som ju včera spoznal a možno aj ten si ukážeme, ale ten sme si viac ukazovali na Patreone, kde robíme nočné vlogy. Takže počkáme si na jedlo a ukážeme si miesto. Tak už nám prišlo jedlo. Prvé, ináč toto je taký japonský fast food. Hard. A ešte nám niečo má prísť. Účet bude nejakých 2600, tak to sme si to tu natekali. Takže vraj toto je proste nejaká McDonald's, japonská verzia, máte tu proste takéto tyčinky, papáte toto, neviem čo je, to mi musí ukázať. I don't know how you eat this, you have to show me. Yeah. A ešte počkáme na to druhé a ideme jesť. OK, now you show me how to eat. How you eat? You put here or what? No. I don't know how to eat, you show me. OK. Oh, like this, okay, that's okay. Easy. The first step is easy. Tu je niečo kuriace, chicken, ja? Čiže takto sa je kura. A ja tu budem teraz šaškovať s týmito paličkami. A sa mi zdalo na moment, že mi to chcela ona naložiť do os. Like this, ja? Yeah? I put all? Okay, and this? OK. Pozrite, to celkom vychytávka, zvonček na čašníka, ona to teraz tlačila a že ešte jednu lyžičku poprosila a už nám ide. Jaj? Tak išla druhá lyžička. A normálne to zazvonilo hen tomu typkovi tam. No, nevyzerá to moc lákavo, popravde. Krupicová kaša, ale že vraj je to nejaký zemiak z vajce. Which one you like the most? This or this? You like number one for you? This? Okay. No teraz ja som dopil čaj, ona si to hneď všimla, že či som ešte jeden, tak mi ho ide objednať. Pozrite, tu si to iba takto preďuka, dá tam, že nápoje. Teraz nájdem môj čaj. Klikne a že potvrdiť objednávku. A okolo pribehne čašník, schválne, že do koľkých sekúnd. Máme tu nejaký čas, aby sme to si odmerali? A jo, robia na objednávke. Podľa mňa príde tak do 30 sekúnd. Teraz keď chceme zaplatiť, dáme si zobraziť a dáme confirm payment cash. Cash. OK. So I press this? OK. OK. Confirm the total. OK. Tak presúvame sa do ďalšieho miesta, trošku sme pokecali. A ona ináč býva teraz sama, je z Osaky, má jedného brata a býva na nejakom, že vraj, apartmáne so 40 izbami a má vlastnú izbu a platí nejakých, koľko to hovorila? 60 000 je, no. A my sa ideme presúvať na iné miesto, tuto v tejto vysokej budove. Tam sa jej chce spýtať, že vlastne ako fungujú tie veci, aj keď sa tam nemôže kamerovať a snaď mi to vysvetlí. Nemáme už veľa času, lebo o chvíľu ide do roboty a musíme sa ponáhľať. Teraz uvidíme, že či prejde na červenú. You wait? Or you go? Yeah? Are you sure? green, okay, let's go here. A chcem ju zobrať do takého toho hotela lásky a spýtať sa jej, že ako to funguje a tak. Lebo ešte som tam nebol. No. Uvidíme, jak zareaguje, ona o tom ešte nevie.
Hľadáme aj nejakú kaviarničku, kde by sme si dali rýchlo kávu, lebo som úplne rozbitý po včerajšku, jak sme sa tam opili. Mal som jednu vyhliadnutú takú ikonickú, ale bohužiaľ zatvára o 8. Pozrite, plné mesto ľudí. Toto je mesto, nikdy nespí. Tak ideme si skúsiť zahrať, ukážeme, ako sa to hrá. Že nikdy to predtým nehral, teda nehráva to. OK. And now? Nemôžem si to nejak sadnúť, nedá sa to odtiahnuť. Teraz sú tam nejaké tlačítka. Ó, guličky. What is this? Money? Money. Loptička, keď padne sem, tak sme vyhrali. Oh, vyvin. Loptičky tam spadli. Musia padnúť tu donútra, hej? Tam nejaké idú rybičky, alebo čo to je, ja tomu nerozumiem. A dole padajú guličky. Vyvin, oh no. OK, dorazili sme guličky a ďalej. Tam je nejaká mačka. Nekonečná hra. Takže opúšťame toto kasino. Prehrali sme tisícku. Nechápem stále, jak sa to hrá. Podľa mňa tam furt padajú guličky. A keď padnú donútra, tak potom môžete losovať na obrazovke na o výhru. A keď vám na obrazovke padne výhra, tak vtedy ste vyhrali. To aspoň si myslím, že. Ale vôbec netuším. Ináč ona nevie moc po anglicky. Jo? Can't win without luck. Že môžeme vyhrať bez šťastia. Občas takto komunikujeme, no. Cez Google Translate. OK, let's go to another place. Takže v zásade sú to automaty, aj keď to vyzerá ako rozprávka nejaká, čo tam ľudia pozerajú, ale je to gambling. Aziati milujú gambling. No a my ideme do hotela Lásky sa pozrieť. Je tam jedna izba s bazénom, priamo, že máte bazén v izbe. Možno sa aj do nej pozrieme, uvidíme. A v tejto budove sme boli tie automaty hrať. Pozrite, aká je veľká. Ona má, neviem, snad 10 poschodí, na každom poschodí je, sú tie automaty, ale nemôžem tam kamerovať, čiže bolo to taká improvizícia, taká nenápadná hra. Už tam pobehovala aj teta a sledovala, už ma chcela napomenúť, ale mal som vtedy schovanú kameru, takže všetko v pohode prebehlo. Takže už sme v štvrti, kde sú tie hodinové hotely, hotely Lásky, toto je podľa mňa jeden z nich. Pozrite, aký je vysvietený. A tu je druhý. Oh, yeah. A toto, takúto izbu, keď si zoberiete, vie, v rámci rôzne druhy izieb, tak v rámci tej jednej izby máte aj bazén. Možno si ho zoberieme na hodinu, len aby sme si, za to zaplatím, len aby sme si, OK, you show me. Yeah. Pozrite, takto to vyzerá zvonku. Parádne vyzerá ten hotel. A môžete ísť na hodinu, na 3 hodiny, na 10 hodín a tuším aj akože na normálne ako hotelová izba. Väčšinou by tu nemala byť recepcia, ale automat, kde si to rovno zakúpite. Okay. Aha. Tu máte rôzne druhy izieb. Tie, čo sú tmavé, tak tie už nie sú dispozície, lebo niekto tam spí, alebo niečo iné. A vlastne takto si iba vyberete izbu. A tu je naša izba, ktorú sme chceli. No.
is not available now, yeah? Tak tu vyzerajú tie izby. Škoda, to je tá naša izba z bazéna. Není k dispozícii, niekto ju zobral. Tak je bohužiaľ taký aktívny deň. A naozaj tieto hotelové, tieto hotely lásky, ich je v Japonsku, že tisíce. Poďme tak zobrať nejaký páno. Tu sú ceny. A... I don't want to make it, you know. Lebo sa môže pán si tam, možno má manželku a potajomky si tu odskočil. Oh. A, this way. Okay. Potajomky si tu odskočil a my ho tu nasnímame, mohol by byť, už bol taký trošku podraždený. Sú ich tisíce a takto to funguje. Zoberiete si kamarátku, babu, alebo sami idete a nádherné izby to, keď vám za pár obrázkov tu poukazujem. This same, yeah? We can have a look here, too. Okay. Yeah. I want to look very beautiful room, you know? Very special room. No, I don't know. Look, let me see. It's the same, yeah? Yeah, same. Oh, but I don't like too much the room. Very basic. Yeah, not special. Very basic. A vonútri to vyzerá fajn. OK. Ináč je to také čudné, že prečo v tomto Japonsku je tak strašne veľa týchto hotelov. Love hotel, yeah? Love hotel. Yeah. Yeah. So Japanese people like bumbum so much? Yeah. Tu pred nami je ďalší taký love hotel. Pôjdeme aj tam pozrieť, ale tuto na ľavo pôjdeme najprv ten pozrieť. A ináč som si uvedomil a všimol jednu vec, že tí Japonci veľmi necestujú. Teda tí mladší asi, tí starší dôchodcovia už viac menej cestujú, lebo tých si pamätáte z celého sveta, ak majú fotografie v rukách. Ale napríklad ona bola zatiaľ iba v 4 krajinách. Hongkong, Čína, Tajsko, Hongkong a Korea. A Korea, yeah. A že by som jej povedal, že keď pôjde do Tajska, nech sa mi ozve. A že je to tam zadarmo poukazujem. No toto by mal byť ďalší taký hodinový hotel. No a zistíme, že či toto je love hotel. Aha, tu máte masážne kreslo rovno na izbe. Rest 3800. That's like 1 hour or 3 hours, this? 1 hour or 3 hours. We go, look. Ďalšie izby. Vidíte, ak vyzerajú tie izby. A vo vnútri to front desk. Touch. Tu si môžeme vyberať izbu, už to vie. Ja som sa aj pýtal, že koľkokrát už tam bola. Že jedenkrát, že no. Že dvakrát, že no. Že desaťkrát, že stokrát, že ne. Takže urobte si obraz sami. A tu si vyberáte izbu. Dotykový displej. 39 metrov štvorcových. Nice. What is the best room? Best room. No? Yeah. Suite room. Suite? Yeah. Suite room. This was the best, yeah? Okay. What is this? A big TV. Toto sú také základnejšie, no? Small room. Okay. Okay, good. Proste oni vám sa snažia v tých hodinových hotel alebo hoteloch lásky navodiť dobrý pocit, aby to nebolo čisto len tam, že posteľ, madrác a to je všetko, hej. Ale aby aj tá baba, keď ju tam zoberete, jak do luxusnej reštaurácie, aby sa tam cítila dobre, no. Pozrite, takéto izby tu máte. Jedna, druhá, tretia. How much? No. 4000. Can we see which one available? Oni sa snažia, aby to nebolo trápne, tak nerobia recepcie, kde je nejaký človek, ale väčšinou je to iba automat. Toto si ma tiež zaujíma, že čo je toto. To sa aj spýtam o film. Parádne to tu voní. Vidíte? A tu máte zase touchy. Touch screen. Wow. Which one is the best? Best. Best, áno. Collab? Anna Suite. Anna Suite? Collab room. And this? 60 minutes. It's one hour. 6000.
Yes. You like this? We gonna look? Hmm? You look? Only make video, yeah. Okay. This the best? Okay. Show maybe. This the best or is better sound? Okay. Hmm? This look nice, no? This the same? No. No. Similar. So yes, similar. Okay. Don't worry, we don't go. I'm not Indian. Okay, which one you want? This? Okay. This? Okay, ideme sa pozrieť na izbu. Jak to funguje? But I have only cash. Cash? Good? Maybe. What is this? So cosplay. Okay, it's here? This hotel? Yes, yes. They are the, so free, this? Free rental. I can rent this? Who are this lady? This. I don't know. Model. No. Okay, five? Five. Yeah, okay. A teraz čo? 501. 501. Wow. And now? Oh, we can see for free? Oh, tu je automat, kámo. Okay. Wow, I put cash here? Toto je halus. I can put money, yeah? No, no. Deru toki. Later. So, okay. Go. Oh, wow. Okay. Čiže... Yeah. So we don't need to pay or we have to pay? We have to pay? We don't need to pay or we have to pay? Pay? Pay your room. When? Kedy platíme za izbu? Kámo, aké obrovské to je. Nice. Oh, wow. What is this? Výrivka. Bathroom. Look. Oh. Nice. And this is what? Sauna. Is this sauna? Look, sauna? Oh, yes, sauna. Oh my god. Wow. What is this TV? TV, yeah? TV. Yes, TV. Halo, že sme nikde nič nedali, ani peniaze, nič a proste zadarmo sme vošli do nejaké luxusnej izby, dá sa povedať. Čiže tu vám chcú spríjemniť takýmto krásnou izbou. Pozrite, obrovská televízia, aby ste si to užili. To spanie, masáže. Zaujíma, keď si to zoberiete na hodinu, že či niekto je tu skrytý, čo hneď vybehne a začne to tu potom umývať, alebo ako to funguje. Máte nejakú kozmetiku, akože suvenír, alebo čo? OK. To je v podstate všetko. Môžete si to teda, ako som hovoril, najmenej na hodinu, alebo aj na celý deň. Oh, more rooms here. OK, I like. Počkaj, čo je to? Tu nastavujete svetla? Možno tu bude niečo. Aha. OK, iba skúšam. OK. Jellyberry box. Tu si môžete otvoriť asi hento tam. Totálne som zmetený, neviem či máme platiť, ale podľa mňa asi hej, lebo však to by bola blbosť, aby som človek takto mohol zadarmo prísť. It cost a lot of money to find out that I entered the room with the machine below. How much? So 6,000. 6,000? Maybe. Okay, no problem. But what is this? Music? Yes, karaoke. Karaoke. Takže aj mikrofón tu máte niekde. Tu, pozrite, zabalený. Nový, oný, poumývaný mikrofón. So this pay. Okay. Takže platíme. Neviem, jak je to vymyslené. Asi by nás niekto stopol, keby sme vyšli a nezaplatili.
a 6000 to stojí, nejakých 35 eur len za to, aby som vám to ukázal. Ale vďaka vám, keď veľa sledujete videá, tak niečo to zarobí a vďaka tomu môžem potom investovať do toho a ukazovať vám takéto veci. Škoda len, že to teraz nemôžeme využiť, že musí ísť do roboty a niekedy na budúce. Ale 3 dní opúšťam aj tak Osaku a ona musí stále robiť. Deň nespí 3 hodiny, takže lúčime sa s izbou. You can go sauna now if you want. Takže máme to vysvetlené. A som sa pýtal, že čo by sa stalo, musel som to dať do slovníka. Keby sme odišli a nezaplatili, a ona, že polícia by prišla. A plus ste, babi, čo ste vo výťahu v tých šatočkách videli, že to je iba nejaká reklama na prenájom toho sexy oblečenia, toho príťažlivého oblečenia. You like the room? Yes, yes. Yes, I like. Next time, next time. No a ja som, keď vás zaujíma, že prečo vlastne tu fungujú tie love hotely, čo znamená milenecké hotely alebo hotely pre zamilovaných, tak je tam viacej dôvodov. Jeden je, že proste často tí ľudia bývajú rodinami a nemajú kde urobiť tú dospelácku posteľovú činnosť. A vo druhá možnosť je, že vlastne chcú dopriať nejakej kamarátke a zážitok a niečo zaujímavé, takže vyberú takéto špeciálne izby. Škoda, že tá izba s tým bazénom, normálne obrovský bazén máte vlastne súčasťou izby. No. A veľmi veľa takýchto vecí tu je. Ako, no. A to si budeme ukazovať, len musím nájsť ďalšie baby, ale to asi až v Tokiu. A ideme na kavičku. Haluka vybrala takúto kaviareň, tak poďme si niečo dať predtým, ako sa dostaneme na záver do jej roboty. Ona má dve práce. Cez deň tuším pracuje nejakom nábytku, že predáva nábytok. A večer robí v tom bare, ktorý si ukážeme o chvíľu po tejto kaviarni. Ice coffee, čiže ice coffee stojí 3,50 €, dobre to, 3,50 € alebo 4 €. A môj zelený čaj stojí tuším 4 alebo 5 €. Takže podľa mňa celkom prebieha fajn. Nazvime to rande, ale viac menej je to taká prezentácia a som vám to chcel spríjemniť s touto Halukou, Haluka. Ja? Haruka. A taká, chcel som vybrať krásnu tematickú kaviareň, ale už zatvárali. A niektoré, že sa musíte rezervovať, že 3 dní dopredu, ináč nemáte priestor. Ja, čiže nakoniec sme skončili v takejto obyčajnej v podstate. Takže Haruka je z jacuzzi. No, srandujeme, že má veľa tetovaní. OK, yesterday I didn't see. Oh, many. Oh, you are rebel. You know rebel? Aha, Haruka rebel. Čiže môj zelený čaj, ľadový a Harika má ice coffee. Cheers. Cheers. A takže pozrite, už sú tu vysvietené uličky, ale toto ja si nechávam na Patreon vždy tieto nočné mestečka. A včera sme natočili snad 2 vlogy s Jurajom, počas ktorých sme spoznali aj Haruka. A ide nám ešte ukázať bar, tam sa s ním rozlúčime. To je jeden zo spôsobov. Ináč, keď sa pýtate, že koľko má Haruka rokov, skúste si potipovať. Ona vyzerá veľmi mlado do tváre. Ale opak je pravdou. Sa mi zdá, že niekde sme boli včera s Jurajom na diskotéku. Tuším tuto. We was here yesterday, this nightclub. With Juraj. Yeah. Inside. Me and yesterday, yeah. Then we go here and you find us. Môžem vám tu dať teraz shot, jak sme ich stretli. Babi v dážnikoch. Jurovi ukradli dážnik, tak ukradol aj on takýto 4 €. Oh, hello. Class 3000. Oh, very beautiful. Nechceme si vypísať to? Ja by som si s ňou vypil, ale 3000, no. Už na jeden drink? Strašne milo sa na nás usmiali. Tuto niekde na ulici boli dve. Že či nejdeme do ich baru. No, tak nakoniec sme tam boli asi 2,5 hodiny kecali, že ak toto funguje, ten nočný život a všetko, a dozvedeli sme sa veľa vecí. A už sme tu? Ešte nie. Ja si to nepamätám, že kde to presne bolo. To zase na niečo čaká, strašne veľká rada tam je. Why so many people there? Restaurant?
This restaurant? Yeah, sushi. Wow, so many people just for to eat. I can't believe. Niekedy tu človek vidí čudné veci, ja nie som ten typ. Aha, tu máte ďalší taký hotel. Pozrite. Hneď oproti robote to má, nie? Kde je aj robota? No na tomto nevinnom mieste, tu včera nás sa vlastne zastavili. A ako toto vyzerá? Vy ste povedali, že nejaký bar? V ktorom robí haraka? Haruka? Haruka. Na výťahu, čo bol dakedy zrejme panela, v ktorom sa bývalo a teraz mi ide ešte Haruka ukázať jej podnik. Jej? Jej. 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 Jej means yours. Yours? Yours. Jej. Yours. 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 Yours bar. Yay bar. Yay bar. Yours bar, yay bar. Yay bar. Poďte napríklad tiež bar. Ono to vyzerá jak otras, hej, ale oni to majú prerobené normálne dvojizbové, trojizbové bytiky na bar a ťahajú vás z ulice, lebo oni nie sú vysvietené. Majú malé reklamy. Sorry. Toto je názov baru. A jak nájdete taký bar, tak čakajú oni vás lanária zvonku donútra. A tu vlastne ako keby je najebite, môžete piť. Je mi na ulica však, teda chodba. A sa tu to rožíme. Máte tu toaletu. To je klasický obyčajný byt, ktorý sa prerobil takto na bar. Čiže vlastne tu pijete s dvoma troma babami, môžete a takto tu fičia v Japonsku na takýchto party. Počkajte ešte, ne, počkáme, kým sa tu porozsvecuje televízory a tak ďalej. Je to tu také pozhasiňané. Hudba, karaoke. Ja. Pozri, to je. O, úplne vlastný bar tu majú takto. Oh, now very good. Yeah, I like. A keď sa tu s nimi, this light. Big, big. Včera mi to svietilo tak silno do tváre, že som im musel poprosiť, nech to vypnú. Každý má nejaký svoj štýl, hej. Na Patreone sme si napríklad ukázali, že v jakých až netradične štýly niektoré bary majú. Takže Harika začína svoju robotu, šichtu. Yeah, very good. Šichtu tu v tomto bare. Máte tu alkohol. My sme tu včera stiahli asi polku fľašky. Nehali sme tu aj dosť peňazí, bohužiaľ, ale to už tak niekedy býva. A ešte hudba sa pustia, máte vlastnú diskotéku. No a vlog sa pomaly končí. Som rád, že som bol s Harukou. Takže toto bola Haruka, ja som rád, že mi pomohla. Ona sa s vami lúči. Bye bye. Bye bye. Bye bye. A bar name? You have bar name? Maybe? Krás. Krás? Yes. How to you? Krás. Krás. Čiže ak prídete niekedy do Osaky, toto si vygooglíte Krás. A tu je podmienka 3000, to stojí na hodinu a môžete piť zadarmo. They pay 3000 and drink free alcohol. Yeah. Yeah, that's the rules, okay. Za každú hodinu. Okay, majte sa, čaute. Bye bye. Bye bye.